Chceš začať podnikať, ale nevieš, či má tvoj produkt šancu? Tu je 5 rýchlych spôsobov, ako to overiť ešte predtým, ako do toho napcháš stovky hodín a tisíce eur. Za prvé, fake door metóda. Vytvor fejkovú landing page stránku, ktorá ponúka tvoj produkt alebo službu, aj keď ešte neexistuje. Ak ľudia klikajú, vyplňajú formuláre a prejavujú záujem produkt kúpiť, si na dobrej ceste. Môžeš začať vyrábať. Za druhé, napíš 10 ľuďom z tvojej cieľovky. Spýtaj sa, či reálne produkt rieši ich problém, či by niečo také kúpili a koľko by boli ochotní za to zaplatiť. Za tretie, testuj cez sociálne siete. Urob video s prototypom produktu a sleduj reakcie ľudí. Za štvrté, spusti online kampaň za pár desiatok eur. Sleduj CTR, mieru preklikov a zbieraj dáta. Drž sa princípu najprv predaj, potom vyrob. Ak sa dá, ponúkni predobjednávku. Ak ľudia zaplatia dopredu, môžeš začať vyrábať. Ak nie, práve si ušetril kopec času. Podnikanie nie je o tom, čo si myslíš ty. Je to o tom, čo si myslí zákazník. Rieši tvoj produkt reálne jeho problém? Je problém dosť veľký, aby za ňoho bol zákazník ochotný zaplatiť? Zbieraj dôkazy, nedojmi.